Čože ľudia, vidíte, o nového videa máme, neviem ako, dnes tu máme nové video z Fortniteu a máme tu video z Reload Doll. Zahrajme si Reloady, nebude to možno žiadna challenge, uvidíme, proste si zahrajme Reloady a budeme sa snažiť dostať čo najďalej. Taktiež nezabudnite mi hodiť like, odber, mám aj nový kanál, tu je meno, čiže tak. Natáčam tam prevažne Roblox, lebo volá sa Mako Roblox, čiže choďte tam dať odber, chcem dať 10 odberateľov, čiže tak. Za 10 odberateľov bude aj súťaž o Huge v Pet Simulátore X, či 99, tak nezabudni hodiť like a odber. A my sa poďme vrhnúť na hru. Čiže je tu 38 týpkov proti mne a náš cieľ tohto videa nebude nič špeciálne, proste musíme sa dostať čo najďalej. Keď sa dostanem do top 10, tak to berem už ako výhru celé svoje video, čiže bude to výhoda. Ale neviem, či sa dostaneme tak ďaleko. Každopádne treba byť nejakú čestku, lebo nemám... OK, čas, čestka. OK, berem zbrane. Dobre. Tu máme potom na healy, čiže mám aj minička veľké, čiže to je dobré. A tak no. Tam ďalšia čestka. Ale aj lekárnička, nice. OK, healy nám bude treba, keď sa chceme dostať ďaleko. Ukáž. No, to tam bude lepšia. A lekárničku nám netreba asi. A netreba nám. Máme obväzy. Alebo zoberme si radšej lekárničku. Dajte like, odber. A možno budem natáčať teraz každý deň, ešte neviem. Ale viem, že Roblox kanál by som chcel trošku oživiť, čiže preto chcem, aby ste dávali lajky a odbery. A tak no. Typek. Keď dostane. To je asi boťak iba. Dead. OK. Tak to nebol boťak. Oooo. Nech si ma niekto nepraje. Ja som umrel. OK, mňa práze. Máme už iba jeden reboot, tak to nám to pekne začína. Ešte nikto neumrel. Super. To nám to fakt pekne začína, ľudia. Musím povedať, už čakám iba, kým skončím nejaký 40. alebo 30. ne? Na budúce video si asi zahrám radšej Battle Royale, pretože tu sa to nikdy neskončí, tá hra. Tak a nechcem, aby video malo 3 hodiny. Čestka, OK. Nice. Dobre. Healujem sa. OK. Dobre, som vyhealovaný a idem. Mám teraz dvojitý speed, čiže sa hodí. Nie, double jump, nie? Hej, double jump. OK. Nikoho tu nevidím. Matro. Zóna tlačí. Tak to idem radšej head. Poď. Počekám. Nemám energiu! Poď. Šutí takto po mne. OK. Dead. OK. To je šialenosť, kokos ľudia. To má zóna. Nenávidím zónu. To čo robí vlastne? Ja už sa ani nepamätám. Fighty. Netrafil som. Moje aim 1 z 10. Ako? Tak toto bude rýchla hra. Predpokladám, že nás je ešte stále 39. Tak dobre, tak... OK. Tak som predpokladal zle. Toto je moja neobľúbenejšia mapa, nenávidím ju z celého srdca. Tak.
Už nemám ani reboty, kamo. Ja som dosť zlý vo Fortnite, akože. Tak to mám pod kopa. Už! O môj bože. Skáďa vôbec. No super, ani nevyskočím. Dead. Mám 11 HPčok. Ja som skončil 30. Ach jaj. Asi možno poďme radšej Battle Royale. Vidím to tak. Toto som si nemyslel, že skončím. Kde je Battle Royale? Ja neviem nájsť Battle Royale. No tak si napíšeme. Battle Royale. Mal by to nice. Battle Royale, ok. Select. Ready. Veľmi dobre to nedopadlo, musím povedať. Ach jaj. Ešte kým sa nám načíta hra, toto video fakt bude mať 30 minút. No. To bude teda. Ok, ale to vôbec nevadí, čiže... Hľad nám to server. Ako som už hovoril, tu sa blížime k 50 odberateľom. Na druhom kanále sa blížime k 10. Dajte like a odber. Veľmi mi to pomôže v mojej ceste za úspechom. A game found. Hlavne nás to joinuje. OK. Počkáme, kým nás to joinuje. No, super. 57, 56, 55, 54, OK. Čiže tak. Taktiež, keď už sledujete toto video na môj nový kanál Mako Roblox, vyšlo akorát dneska nové videjko, čiže choďte si ho rozhodne pozrieť. Dajte tam like a odber. A my sa za chvíľku už vrhneme do hry. Ale ešte predtým musíme chvíľku počkať. Neviete, či bude autobus? OK, bude bus, pretože to ukazuje tie šipky. Prečo do mňa furt takto strieľa? Co? Ty nobačík. Asi na to som matro. Aj pred hrou. OK. Battle bus. Ideme na to. OK. Poďme do snežného biomu. Ale viete čo, nie? Poďme do klasiky. On hlavne nemôžem zomrieť. Ľudia, viete čo by to bolo, keby som teraz zomrel? To by video bolo dosť trápne. OK. V prvom rade musím nájsť takú zbraň. Battlewood je tam. OK. Poviem vám pravdu, ani neviem, že kde je taká zbraň. Snažím sa dačo nájsť. GG. Full damage. Super, milujem tú hru. OK. Budem dať, teraz nebudem dať, to sú dáčeky. OK, tu je minička, ale tie si ešte nedám. Treba mi zbraň. No konečne zbraň.
Okay. Fúha. Nikoho tu nevidím. Nikoho. To je fakt super. 78. Viete čo, poďme do fightov. Viem, že sa mi to veľmi nevyplatí, ale poďme tam. Poďme do fightov. A už sa vyfajtili asi, ne? Tak ne. Ideme tam? Ideme. Nič takéto nebude podľa mňa, ale tak skontrolujeme to tu. Super. Idem typka. Idem tam. Holy moly. Dostal? Nemám matru! Dostal. Ja nemám matru, kamo, typek. Super, musím ho pikeksnúť. Kamo, poď! Kamo, toto je fakt hrozné. On si zo mňa robí reálne srandu. Ja som ho zabil? Holy moly! Nice! Bandáže. OK. A zase takto šutí. A už zase ide. Dead. Mám strašne málo HP. A nemám zbraň veľmi. Tak to po mne šutí zase. Super. Nemôže byť ani chvíľka kľudu. Kamo, reálne zdochni. Super. Ok ľudia, toto video beriem za brutálny fail, že dávajte lajky, majte sa krásne, skladajte básne a čau.